Keď som dostala od Martina túto tému, tak musím povedať, že som horko zaplakala, lebo hovorím, že čo si ten Martin pod tým predstavuje. Tak sme normálne mali meeting strategický a sme sa vlastne začali o tom baviť, že vlastne čo je to, čo by on chcel počuť a čo ho trápi. Presne toto bola jedna časť. A ja to teraz zoberiem možno z tej inej stránky. Ja sa tiež považujem za inžiniera a naozaj viac menej som zobrala veľmi podobnú situáciu, čo znamená inžiniering a to je to poskytovanie inžinierských služieb, či sme sa trafili. A viac menej musíme sa ako keby pozrieť na toto, že vlastne čo všetko sa do toho inžinieringu ako keby, alebo čo to obsahuje. A naozaj si myslím, že my si musíme uvedomiť, že ten inžiniering sa skladá z rôznych procesov alebo z rôznych tých typov ľudí, ktorí sa v rámci tej realizácie toho projektu v rôznych úrovniach ako keby zúčastňujú toho projektu, ale vždycky ide o ľudí. A ja by som naozaj sa teraz nadviazala na tú Martinovú veľmi technickú časť, skôr z toho ľudského hľadiska, čo mi je blízka. Vy poznáte, viete, že ja sa tomuto venujem z tejto stránky a naozaj si my si musíme povedať, že problém technikov je trošičku vniesť do toho ťažko abstraktné alebo ťažko exaktného takéto niečo, taký ten rozmer tej ľudskosti a toho, že ako vlastne my tie inžinierské týmy môžeme dávať dokopy. Ja sa snažím ako keby na to pozrieť tak, že ja som bola minulý týždeň na konferencii, kde som dostala nejakú myšlienku a hovorím, toto musím doplniť do tej mojej prezentácie, lebo naozaj ja som našla, toto je demografický vývoj v Trnave, ale myslím, že nenašla som pre celé Slovensko k 31.12.2022, ale podľa mňa ten graf je viac menej rovnaký pre celú minimálne Slovensko, ale predpokladám aj Čechy. A teraz keď sa pozrete, tak toto sú ľudia, ktorí nám odchádzajú do dôchodku a toto sú ľudia, ktorí by do toho pracovného procesu mali prísť. Ja som strašne rada, že tu vidíme aj novú generáciu, nielen z Intech Controlu, ale aj z Gajosu. To sú práve tí ľudia, ktorí by mali vlastne ako keby nahradiť tú odchádzajúcu generáciu tých boomerov. A naozaj si pozrite na to, že vlastne aký veľký rozdiel, keď som spriemerovala tie roky, keď tak som naozaj sa pozrela na to, že vlastne si zoberte, že tam je rozdiel 31% ľudí, ktorí nám reálne chýbajú a budú nám chýbať v tom inžinieringu, keď nám odídu tí boomersi na dôchodok. Keď sme sa o tom minule bavili na jednej konferencii, tak mi bolo povedané, tak akože však máme tú umelú inteligenciu a to je to, čo zase nadväzujem na Martina. Do akej miery nám tá umelá inteligencia dokáže pomôcť v rámci tohto? Ale naozaj, keď sa na to pozrete, tak vlastne tá umelá inteligencia, ja som dosť dlho sa aj tomu teraz akože sa snažila venovať, je to vlastne iba matematický model, niečo, čo sme už kedysi robili. A keď sa pozrieme na to, tak toto je vlastne reálne čísla využitia umelej inteligencie v roku 2020. Vidíte tam veľké 2%, plus 2%, plus 2%, plus 1%, čo je v tom veľkom koláči toho kde by sme chceli tú umelú inteligenciu veľmi málo. Keď sa pozriete na tento ďalší slajd alebo na tento ďalší graf, tak tu je vyznačená práve tá naša profesia tých našich inžinierov. Hej. Tuto je vlastne, že vlastne naozaj de facto je ešte veľmi, veľmi ďaleká doba, kedy my budeme vedieť umelú inteligenciu využiť v rámci toho, že nám budú chýbať veľmi veľká časť ľudí v pracovnom pomere. Keď pán profesor Lešinský hovoril, že je problém nájsť si prácu, tak my sme sa s Martinom otočili na seba, pozreli sme sa, kde? Nevieme zohnať ľudí, nerobíme výber zamestnancov, robíme nábor zamestnancov. Naozaj dospeli sme u klientov do štádia, kedy prijímame dobrých ľudí a hľadajme im miesto, robíme, Češi hovoria škatulata hejbejte se, v rámci firmy, aby sme tým dobrým ľuďom našli to miesto, lebo nevieme úplne nájsť miesto na to dané miesto človeka. Hej, čiže nemyslím si, že nám umelá inteligencia v tomto veľmi pomôže. A tak musíme tie naše projektové týmy vytvárať z tých troch rôznych generácií. A tam je ten problém.
Komunikácia. Mladá generácia veľakrát netuší, o čom hovorí tá staršia generácia. Stredná generácia netuší, čo hovorí staršia generácia, čo hovorí mladšia generácia. Čiže tuto máte taký slajd toho, čo vlastne v čom sú jednotlivé generácie dobré. A ja mám jednu veľmi veľkú výhodu. Dobre, ešte vám toto poviem. Dobre, v čom je dobrá generácia X? Hej, to sme my, väčšina z nás. My sme naozaj takí dosť pracovití a snažíme sa byť akože performance a tlačiť to a máme troška mierne ten workoholický efekt, alebo teda ten syndrom. A veľakrát sú pre nás tie emócie druhoradé. A naproti tomu, tá generácia Y, čiže mileniáni, im sa hovorí škaredo aj, alebo teda tak pejoratívne, že snowflakes. Kto to počul, tento výraz? Kto čítal ten môj článok? Výborne, Miška, áno, lebo Miškou sme to preberali. Prečo sa im hovorí snowflakes? Preto, lebo majú pocit, že sú jedineční. My ako rodičia sme ich tak vychovali, že sú jedineční, ale keď sa na nich troška pritlačí, údajne sa rozpustia. Ja s týmto neviem súhlasiť, ale tak sú bráni títo mladí ľudia. Prečo? Naozaj, tie ich hodnotové lebičky sú úplne inde, kde sú naše. A my si práve toto musíme uvedomiť pri tom vytváraní tých projektových a inžinieringových tímov, že ich pohľad na ten svet je iný ako náš. Že oni sa skôr venujú takým tým veciam toho globálneho oteplovania, toho, či vlastne má vôbec význam sa o niečo snažiť, lebo nás tu za 20 rokov zaleje voda. Ja som počula minule jedného mladého človeka, ktorý povedal, či má vôbec význam mať deti do tohto sveta, ktorý ste nám vy pripravili. Čiže smejete sa na tom chalani, ale proste s týmito ľuďmi my musíme sa naučiť komunikovať a my musíme vytvárať tie týmy. A musíme nájsť nejaký spoločný menovateľ. Hej? Čiže ich motivácie sú úplne niekde inde, ako my sme dreli a my sme proste sa snažili prekonať tie prekážky, ale zase oni majú veľmi využite to, že oni milujú technológie a že proste ten dopamín si tam doplňujú a že veci, v ktorých nie sme my úplne až takí dobrí, tak oni môžu byť veľmi dobrí. Hej? No, tak vám teraz ešte poviem, dobre, čo je ešte nevýhodou generácii Y, voláme ju, že instantná generácia, lebo sme ich naučili. A máme tu dokonca ešte menšiu generáciu, ako generáciu Y, mileniánov, to až neviem, jak sa volajú, to sú úplne maličké babetka. Dobre, instantná generácia kvôli tomu, že sa nenaučili čakať na veci a veľakrát mávajú tie depresie z budúcnosti. Ale na druhú stranu, my ich musíme naučiť, aby si začali viacej veriť a aby začali mať pocit, že to, čo robia a to, čo robíme v tých tímoch, má z dlhodobého hľadiska význam. A preto vlastne tam je ten leadership neskutočne dôležitý a tá komunikácia v rámci toho tímu je neskutočne dôležitá. Ja o tej komunikácii hovorím veľakrát, ale v tejto generácii si myslím, že veľakrát oni majú veľmi veľa dobrých myšlienok, majú veľmi veľakrát dobré nápady, ale otázka je, či my sme ochotní a schopní ich úplne až tak počúvať a nejakým spôsobom pochopiť. Lebo keď ich pochopíme, tak oni nám neskutočne budú vedieť v našich cieľoch akože pomôcť, lebo im veľa vecí ide o mnoho rýchlejšie, ako ide nám. Hej. Čo závaží pri ich rozhodovaní? Toto sú moje dve dcéry. Tá blondínka robí biochémiu v Curychu, končí PhD a tá tmavá vláska je tiež inžinier, je to vlastne fyzikálny inžinier teraz momentálne v Luvene, teda v Osle, teraz je asi 3 mesiace na internshipe. A ja som sa ich pýtala, že čo je to, čo pre nich je dôležité v rámci ako keby práce. A toto sú ich vyjadrenia. Za prvé, potrebujem cítiť, že to, čo robíme, má zmysel. Ako často sa bavíte s ľuďmi z vášho tímu, že to, čo robíte, aký má zmysel a čo to má priniesť a čo to priniesie tomu celkovému. Nie je o tom, že či koľko predáme armatúr a parametrixu, ale čo to priniesie to, že predáme ten parametrix. Čo je to, že čo to priniesie tomu celkovému ako keby úctu. Hej? Nesplnené sľuby zamestnávateľov sú netolerované. Koľko razy sa vám stalo, že ste niečo nesplnili a nešli ste za tým mladým človekom, nepovedali ste mu, prečo sa to nesplnilo, ale sa to bralo,
tak sme to nesplnili. Hej? A to sa týka aj rodičov, samozrejme, to je úplne to isté. Píšte správy a e-maily. Viete o tom, že mladá generácia neznáša telefonovanie? Miška, je to tak? Oni čakajú, že keď telefonujete, že horí minimálne elektrárne, keď nie Slovnaft. Napíšte im a oni sa tomu budú venovať vtedy, keď skončia predošlú prácu. Smeješ, ale je to tak? No keď to potrebujeme hneď, keď je to urgentné, je to v skutočnosti urgentné, alebo ty si myslíš, že to je urgentné? Tak keď je to urgentné, tak oni to prepačia, ale koľko z tých krází, keď im voláme, tak je to urgentné, ale je to iba o tom, že to nechceme napísať do toho mobilu alebo do tej správy. Hej? Čiže telefonujte len v urgentných prípadoch. Potrebné kóly plánujte. Ona mi povie, mami, ako keď sa tomu hovoriť kľudne v pohode, povedz mi kedy. A ja, že ty vole, tak si musím dať miesto v diári na moje dieťa. Ale ja som taká istá, povedzme si úprimne. Hej? Chceme byť vypočutí a pochopení. Chceme byť akceptovaní, aký sme, nechceme, aby ste nás prerábali. Veľká je to v tom týme problematické, lebo potrebujeme, aby sa ale otázka, či sa ten tým niekedy nevie prispôsobiť a zlepšiť tým, že má tam toho mladého človeka. Chceme dostať šancu niečo zmeniť, zlepšiť veci a prioritný pre túto generáciu je work-life balance. To, čo my, že ideme o 9:30 alebo o 10:00 robíme ešte alebo niečo podobného, naozaj oni radšej budú pracovať menej. Moje dieťa, to blondiavé, povedalo, že ona chcela byť kedysi profesorkou a povedala nie. Ja chcem pracovať na 70% úväzok, aby som mohla proste mať dostatok času na to, čo ma baví v živote. Hej? Lebo jej to bude v tom Švajčiarsku samozrejme platovo stačiť. Otvorenosť a priamosť versus konzervatívus. Nechceme sa hádať a nemať konflikty, ale pozor na toto je strašne dôležitá veda. Argumentácia nie je neúcta, ale znak, že nám na tom záleží. Tá moja tmavovláska má drahého, ktorý robí v inžinierskej firme a oni dostali ako keby možnosť sa každý mesiac vyjadriť k tomu, čo sa im vo firme nepáči. Takže on si každý mesiac pripravil PowerPoint a povedal o tom, čo teda by chcel zlepšiť. Keď to urobil 5. krát a na 5. krát sa nič nezmenilo, tak prestal si prezentácie pripravovať a skončil to tým, že už si hľadá nové miesto. A to je presne o tom, buďte nám vďační, že sme vás zamestnali klinec do ich pracovnej rakvy. Hej. Toto nikdy nepovedzte mladej generácii. Dobre, lebo tá generácia potrebuje mať pocit, že je vypočutá a tento slajd poznáte odo mňa. To je o tom, že naozaj tá komunikácia nie je iba hovorenie, ale vysielanie, prijímanie a kto debatu vedie, je ten, ktorý sa pýta. Hej? Aké je to číslo? Hej? Poznáme. Prečo to nerobíme reálne, keď vedieme tie týmy? Prečo bereme, keď niekto s nami nesúhlasí, že je náš nepriateľ? Hej? Lebo vzorec porozumenia sa buduje cez komunikáciu a nekomunikáciu, alebo jednosmerná komunikácia vzťahy ničí. Hej? Čo som bola prekvapená, dcera na základe tej našej debaty o tejto prezentácii, tak mi poslala tento príspevok. Hej? Najlepší mladí sú tí, čo s vami nesúhlasia. Tí, čo povedia, že jasné. Je veľká pravdepodobnosť, že si myslia niečo úplne iné a budete prekvapení, čo si myslia. Výskum Univerzity Vajové, práve, tuto máte link, práve došiel na to, že najproaktívnejší, najzodpovednejší ľudia v tíme boli najmenej tolerantní voči dysfunkcii procesov v tíme. Máte nastavené procesy v tíme, alebo to ide tak, akože projekt od projektu, vždy to inakšie? Najmenej proaktívni pracovníci boli viac tolerantní voči dysfunkcii procesov v tímoch. Ako to riešiť? Zamerajte sa čo najviac energie na odstraňovanie prekážok v práci týchto mladých ľudí. Pýtajte sa ich, čo vám nefunguje, čo by mohlo fungovať lepšie, čo vieme zlepšiť. Hej? A to je presne o tom. To je o tom líderstve. Hej? Aký je rozdiel medzi lídrom a medzi šéfom? Líder hovorí my, ťahá ten tým a pomáha mu. A boss hovorí ja a vy. Ruku na srdce. Ste lídrom
alebo ste bosom. Hej. Čiže naozaj toto je cesta k tej mladej generácii podľa mňa. Ja som strašne zvedavá, čo Míška na to povie. Ja som netušila, že tu ešte máme ďalšieho takéhoto mladého človeka. Že, či je to naozaj pravda, že toto by mohla byť cesta k vám a to je tá komunikácia. Toto je to, že berte ich ako naozaj rovnocenných. Rozdielte projekty na procesy. Nepíšte v dlhé smernice. Ja sa budem snažiť už to urýchliť to. Ale skôr riešte videonávody, videá v rámci... Checklisty sú veľmi dobré, aby nemuseli čítať dlhé texty, nemajú to veľmi moc radi. Každý proces musí mať produkt a stanovenú zodpovednosť. Vyžadujte a zverujte zodpovednosti, právomoci, merajte, kontrolujte. V skutočnosti sa zaujímajte. Neborte to tak, že opýtam sa ťa, jak máš, sa máš a už myslím na to, že musím, ja neviem, čo ísť vybaviť po ceste z práce. Lebo čomu dávate pozornosť, to dosiahnete. Ak budete sa venovať problematickým zamestnancom, budete mať problematických zamestnancov. Ak budete sa venovať nákladom, budete mať viacej nákladov. Venujte sa tomu, čo chcete. Tomu, čo vám v tom týme funguje a na výsledky. OK, dajte ľuďom hru. Stanovte, vysvetlite, prečo robíte ten projekt, čo to má zlepšiť, aký to má cieľ ten projekt, aký produkt chcete dosiahnuť. Ten účel, hej, dodržte sľuby. Keď neviete sľub dodržať, tak to normálne priznajte a to povedzte tomu týmu a oni vám to odpustia. Je to normálne, že človek nie vždycky všetko vyjde. Podporujte produkciu, nie pracovitosť. Kvantum ľudí pracuje do úmoru tela a nič za nimi nie je vidieť. Hej, dajte šancu sa realizovať novým členom týmu a skúste začať oslovať také tie malé víťazstva, lebo to je práve o tom, že keď máme veľké ciele, musíme mať veľký účel na to, aby sme prekonali tie bariéry a potom sa cítime byť šťastní. Čiže zastavte sa a pracujte na tíme, nie v tíme. Riaďte ho, namažte ten stroj a naozaj úlohou lídra, toto je ináč Steve Jobs, to som včera objavila, úlohou lídra nie je byť dobrý na ľudí, ale urobiť ich lepšími. A tým by som nejakým spôsobom uzavrela toto prednášku, prezentáciu. A chcem vám povedať, že nevymýšľate bicykel, lebo už je dávno vymyslený a to malo byť takto, mi to preskočilo, to malo byť takto. Hej. A skúste sa popýtať, akým spôsobom vás dokážem naučiť bicyklovať. Niektoré veci už boli vymyslené, čiže skúste sa na to pozrieť a skúste si vyžiadať odo mňa bezplatnú konzultáciu a ja sa teším na vás, že vás budem vidieť v najbližšom období a ešte musíme vymeniť baterky, lebo máme červené svetielko na tým. Ďakujem všetkým. Ďakujeme aj my. Bolo to Sopoci Sonia, konateľka spoločnosti Afira. A jej téma bola inžiniering z pohľadu potrieb podnikania. Ďakujeme pekne.